Michal porcuje homára. A teraz ho do tých klieštikov to veľké klepeto. No. Kolienko je vypitvané. Áno. A teraz ho s tými nožnicami. Dobre. No teraz ho... Už ho má zlomené, už ho stačí otvoriť len. No. Otvor a vybereš to celé. No. Tak a teraz vyber tam tú pochutinu. No. To dáme na YouTube, aby vedeli, že ako sa vykosťuje krab. Či homár. Dobre. Konec.